Ahojte, vítajte všetci YouTube watcheri. Vítajte pri mojej novej hre Sniper Elite od hráča Pionet. Ešte len teraz vyšla. Ešte len teraz ju mám. Teraz som ju nainštaloval, takže nejakých 15 minút. Zatiaľ som ju len nastavoval. Mám ju nastavené na maximálne nastavenie, čiže ultra. Ide mi to okolo tých 50-60 fps, takže by to malo byť v pohode. Jak vidíte, mám českú lokalizáciu. Takže nebudem to zdržiavať, vrhneme sa do tej. Pokračovať vere, nie, musíme dať novú, no ja som to len skúšal, lebo hovorím, potreboval som to nastaviť, aby mi to išlo aspoň, hovorím, okolo tých 50-60 fps, aby to bolo pekne plynule. Takže dáme novú hru, takže príjemné sledovanie vám prajem, takže dajme na to. Dáme si ostreľovač. To je asi taká normálna obťažnosť. Most of Europe has been crushed under the Axis boot, forcing an allied retreat. Their supply lines for food and raw materials are crippled. The Suez Canal is a lifeline, connecting Britain with its empire and Middle Eastern oil, making the war in North Africa crucial. As the British and Axis armies face each other across the Libyan-Egypt border, the front line swings like a pendulum across the western desert. A harsh, unforgiving strip of land between the Mediterranean and the Sahara. Mechanized warfare has come of age. Here, tanks are king. I've arrived in Tobruk, off a boat filled with replacements and reinforcements. Young men blindly rushing to their deaths. None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western desert. The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is at the city's throat. There's no time for tactics. 35,000 of us have one order. Hold Tobruk. V hre. Jak ste videli video, hneď zo začiatku to začína byť husté. Takže ideme na to. Potrebujú nás niekde ľudí. Tam čaká voláka. Menšia prestrelka. Takže mám sa dostať sem. Aha. Už tam máme dvoch. Zabite, zabite. Podržať. Dva. Stlačiť Ečko na šedení. Á, to je pekná hlavička. Paráda, ty koco. Jak som hovoril, toto je jedinečné, perfektné u tejto hre, že tieto spomalené zábery
Aha, červená značka pri zadrženém dechu značí, kam dopadne kúka. Šedý ukazateľ značí, že cieľ kúky je blokován. Aha. Dobre. Dáme si ďalšieho. Vyzerá na hlavu tiež. No paráda, tyto proste pospomalené zábery. Geniálne. Ja som videl, že... Lebo ja som hral V2 a tá bola perfektná. Prešiel som mu 3 razy a... Ja som veril tomu, že toto bude tiež perfektné. Jak vidíte, grafika je vynikajúca. Dosť dobrá. Dobre je to optimalizované. Hovorím, FPS mi ide asi tak okolo 50-60, takže... Geniál. Dobre. Hovorím, jak takto hneď pusto, hneď otáčať. Aha. Hneď ďalší. Mal by som ho dostať. Ničite vozidla strebou do ich zraniteľných míst a oddelite ich označením. Aha, do niektorých zraniteľných míst je nutné vystreliť víckrát. Aha. Pečko. No paráda, no paráda, čo hovoríte na toto, je niečo geniálne, takéto hra. Takéto hry by mali robiť častejšie. Ozvený. Tak, kde sme to? No. Začiatok by sme mali. Teraz sa musíme dostať v úlade. Horský prúsik. Ideme na horský prúsik. Musíme dostať. Pokračujeme. Ono není moc dobre moc dlho bežať, lebo potom som moc zadýchaný a to sústredenie potom nefunguje hneď. Takže... Aha, toto je nepriateľ, alebo dobrý. Ja si nepriateľ, takže... Musíme neškodniť. Skrývaš tam voláč, alebo nie? Nejaké náboje. Z tohoto ideme tiež pomaličky dostať potichu. Style. A je po tebe. Smrde. No. Čo tu
máme. Nic. Ten bol chudobný. Dobre, teraz ide. Máme ďalšieho. Hledá vás, má podezrení, patrá, útočí. Aha. To je dobre vedieť. Si počuli výstrel, takže je zle. Musíme to trošku upokojiť situáciu. Podržím, vymete ten vzor 2 zo MP40. No, necháme si túto Nemecku. By sa mal niekde skovovať smrt jeden. To nevidíme. To je nič. Pokračujeme. Typujem, že hen tam hore budú. Dostaneme tady to cez jaskyňu. A to co? No, čo čul? Budem musieť ísť asi stajlovo, potichu. O, bolo hustý. Jedného máme hotového. Tam máme ďalšieho. Dynamic. Nebel fér. Asi tam sa mám dostať. Takže ešte henta máme nejakých vojačíkov. Niektoré zvuky sú dosť hlasité, dokážu zase zamaskovať vaše výstrely, objaví sa. Dobre, to je to isté, ak bol vo V2. Naslúchajte ostatným zvukom a predstavte si svoju strelbu, načasujte. Však to je jasné. A tam nedám o sebe vedieť. Teraz musím rýchlo prejsť. Tu je jeden. Hentých dvoch by bolo dobre, keby sa mi podarilo zabiť naraz. Tohoto si zabijeme. Musíme zabiť naraz. Čo vy na to? To je dosť ťažké. No, teraz si chvíľku počkáme. Čak on sa tam objaví. Sa mi moc nepodarilo.
ale do prší z jeden mi ušiel. Teraz. Čo teraz? Zoberieme druhú zbraň a ideme na to. A nie, ja som dostal obi dvoch, dobre. Pobereme čo nájdeme. Nič. Tento tu mal volačo. Nedá. Tento tu mal volačo. Už o mne vedia. Ale nevadí. Už ma dohľadali, takže ideme na to. Je to paráda, no. Skvelá hra. Hneď zo začiatku človeka to hneď začína baviť, hneď zo začiatku, a to je dobré. Máme jedného. Ten je hotový. Vyskúšam, že ti to funguje. Pekne. Bolo nádherné. Takže ďalšia dobrá možnosť, jak zničiť likvidovanie priateľov. Kto to strieľal? Treba v pozadí. Takže kde to musíme ísť, tam 42 metrov, toto je to už asi vyčistené. Musíme pozrieť, či tu niečo není. Nič, nič, nič. Ďalej. Nič. A do prdele, toto som nevedel, že ma odhalili. Štýl máme, to je tiež dobré. Musíte počkať, hneď tam niekto je. To nie, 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 ja to musím vyčistiť. Všetci padnú. Teraz kde je? Kde si? Teba dostanem takto. Kúk. No kúk. Choď. No vidíš, kde sa pozrieš. Ší zrak. No a medzi ním skočíš. Takže ideme na pší zrak. Ideme trošku pomaly a video. Takže úvod máme za sebou. Už vidíme, že nejaké tankočky idú. Takže neviem, uvidíme, kde sme sa dostali, že či sme už teda prešli, áno, prešli sme misiu, takže
prvý diel máme za sebou. Dúfam, že sa vám moje video ľúbilo. Takže budem vďačný a veľmi vám poďakujem, keď mi dáte nejaké tie lajky, odbery, poprípadne donlike, ak sa niekto rozhodne, ale bolo by dobre, keby ste k tomu aj popísali, že prečo, aby som to mohol nasledujúce video nejako opraviť, zlepšiť a podobné veci, takže nejaké tie komenty môžete popísať. Takže ďakujem vám za pozretie a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus, dovidenia.